Ukážme si, akým spôsobom sa zadávajú od verzie 4 samotné istiny, úroky, prípadne výživné v programe Executor. Tak otvorme si nejaký náš ukážkový spis. Tak, otvorme tento. Napríklad nepodstatné údaje. Podstatné je vlastne to dátum podania návrhu a otvorme si. Ak si všimnete, tí, ktorí už používate náš program dávnejšie, zrušili sme tú možnosť, ktorá hovorila o dvoch spôsoboch, ako sa zadávajú istiny úroky, tá metóda matematická, istina plus úroky, a zjednotili sme to do jedného, myslím si, jednoduchšieho riešenia, ktoré je ľahšie pochopiteľné pre každého. Takže otvorme si v našom spise našu istinu úroky. Táto obrazovka je rozdelená už iba na dve veci. Prvá vec je to, kde definujeme samotné istiny, úroky a platby pred exekúciou v rámci jednej obrazovky, a druhé sú vyčíslené úroky, ktoré sa vymáhajú. Tak ukážme si najprv prvú možnosť. Ideme si pridať jednoduchú istinu. V prípade jednoduchej istiny, ktorá nie je úročená, veľmi jednoducho zadáme istinu, povedzme 1000 eur. Samozrejme nejedná sa o bežné výživné, to si ukážeme neskôr, a odkedy tá 1000 bola splatná, takže povedzme bolo od 1.1.2002, je nejaký popis, a v prípade, že sa vymáha na účet oprávneného, je možné to spájať s exekučným titulom a pre jednoducho si to necháme prázdne a zaznamenáme. Toto je najjednoduchšia forma, to je vlastne identická forma, ako keď sme zadávali neúročenú istinu v tej starej verzii metódy istina plus úroky. Teraz skúsime si druhú alternatívu, takže povedzme si 500 eur od 1. januára 2003 napríklad. Zase mu povieme, že sa to volá nejaká istina, nazvime si ju 2, aby sa nám to neplietlo. Exekučný titul nie, a tým, keď my postupíme ďalej, program má snahu nám pridať úroky z omeškania, ale vlastne nejaký úrok. Samozrejme, názov úroku si môžeme prepísať, pokiaľ máme v číselníku iný vybrať, tak povedzme si, že si ho necháme. Predpokladá sa, že sa úročí od 1.1.2003, väčšinou do zaplatenia. V prípade, že nie, môžeme mu povedať, že do dátumu, ja neviem, do 31.12.2003, 15% ročne, a môžeme cyklicky mu zadať ďalší úrok. On samozrejme vidí to, že aha, tak to je asi plus jeden deň toho najvyššieho dátumu úročiť do, a poviem mu do zaplatenia 18 eur ročne. OK. V prípade, že sa jedná aj o istinu, ktorá bola čiastočne hradená ešte pred exekúciou, že povedzme si, že napríklad pred 15.5.2005 bolo zaplatených 200 eur, zaznamenáme, a keď potvrdíme, tak program nám zobrazuje tak, že je to istina 500, je popis, výživné zaostalé výživné samozrejme nie, odkedy, a že je úročená a dokopy pred exekúciou zaplatených 200, exekučný titul sme nepárovali. Pokiaľ chceme len jednoducho vyčíslené úroky, tak jak to bolo predtým, tak povieme výšku úroku 15 eur ročne, to sú nepovinné, takže ja neviem, zmluvná pokuta to sú 1500 od dátumu nejakého do nejakého dátumu, môžeme si ju dať vyčísliť, alebo napísať si ju fixne, akú si my želáme, v prípade, že by to nesedelo, a je to zaznamenané. Teraz si ukážme, ako funguje vlastne zadávanie výživného. Výživné, vzhľadom na to, že rozdiel medzi obyčajným úročením istiny a výživným je v tom, že obyčajná istina sa v podstate nenavyšuje. Je to statická istina, ktorá len rastie, vlastne klasická istina len ostáva taká, aká bola, a väčšinou sa len znižuje. Len v prípade výživného sa jedná o to, že vlastne samotná istina nám rastie každým mesiacom, ktorým vlastne bežné mesačné výživné beží ďalej. Takže ja vymažem tieto záznamy a pridáme si výživné. Tak pre jednoduchosť poviem 100 eur, jedná sa o bežné mesačné výživné. Teraz zadáme
dátum splatnosti toho prvého bežného mesačného výživného, tak si dajme, aby sme toho nemali na veľa počítania, vzhľadom na to, že máme 7.11.2013, tak si dajme, povedzme, 15.9. bolo prvé výživné 2013, dátum do, pokiaľ by sa jednalo o nejaké, že by sa navyšovalo súdnym rozhodnutím, že ale to sa týka len zaostalého výživného, alebo bolo súdne rozhodnutie, že o 2 roky neskôr sa navyšuje na 120 alebo niečo, tak môžete definovať aj rozsah platnosti tohto bežného mesačného výživného. Ale upozorňujem, pokiaľ by trebalo toto bežné mesačné výživné zastaviť k nejakému dátumu, tak tam zadajte posledný deň pred platnosťou ďalšieho mesiaca. Tak povedzme si, že toto by platilo rok, tak by sme tam zadali 14.9.2013, aby program nám už vlastne toho 15.9.2014, aby nám toho 15.9.2014 už nevygeneroval zase požiadavku na ďalšie splatné výživné. Takže takto. Do popisu napíšeme bežné mesačné výživné na maloletého Petra. Úroky, v prípade, že by boli samozrejme úročené výživné, tak si môžeme zadať, ale my povieme, že nechceme úročiť. Platby pre exekúciou pre zjednodušenie nie sú. Tak toto je tá najjednoduchšia forma. Keď sa pozrieme, zavrieme, tak vlastne vidíme, že program nám indikuje to, že je vlastne istý na 300 eur. A to je z toho dôvodu, že 15. bola prvá stovka, 15.9. prvá stovka, 15.10. druhá stovka a vzhľadom na to, že sa výživné platí mesiac vopred, tak on už tú tretiu stovku generuje z toho, že vlastne 15.11., ktoré síce ešte len bude, už nám generuje dopredu ako požiadavku na navýšenie istiny na 300 eur na ďalšiu stovku. Keď sa na to vlastne pozrieme z pohľadu úrokov, vlastne istiny, tak vidíme, že vlastne istina k tomuto dátumu je toľko. Pokiaľ by sme ten dátum posúvali, tak nám samozrejme rastie samotná tá istina ako vymáhaný nárok oprávneného. Dobre, teraz si pozrieme, že ako sa to správa voči zástupným reťazcom. Tak na zjednodušenie si môžeme tu v špecialitách pozrieť. Tak otvorme si. Od novej verzie 4 nám pribudol zástupný reťazec, ktorý nám hovorí o istine. Nejak sa mi to nedarí nájsť. Spis istina. Text výživné. Takýto zástupný reťazec, ktorý nám vlastne vráti samotný text touto formou. To znamená, ako sme vraveli, síce 200 sú zaostalé výživné, to znamená, že on nám sem napíše zaostalé bežné mesačné výživné na maloletého Petra vo výške 200 eur, to je vlastne tá septembrová a októbrová splátka, ktorá nebola poukázaná, a plus k tomu nám už vyčísluje to, že vlastne stovka nám ide od 15. novembra, to je ten do budúcna, to je to bežné mesačné výživné, ktoré práve čaká na splatnosť najneskôr do 15. Najneskôr do 15.11. Tak. Pokiaľ by sa jednalo o ešte nejaké prípadne ďalšie zaostalé výživné, že tam potrebujete definovať, vymyslím si, od 15. Suma, a neviem, 1000 eur, od 15.1.2012, ale poviem, že je to zaostalé výživné a zaostalé výživné bolo do 14.10.2012 zaostalé výživné maloletého Petra. OK. Pokiaľ by došlo k platbe pred exekúciou, tak dajme si tam ešte pre istotu aj nejakú platbu, tak povedzme, môže to byť aj neskôr, tak dajme si tam 12.12.2012, dáme 200. OK. Teraz keď pozrieme, tak by sme nám v podstate tá naša istina mala narásť o 800 eur. Presne tak, takže z 300 plus 800 máme 1100. Pozrieme si, že ten text by nám teraz generoval nasledovný.
Takže bežné mesačné výživné na Petra 100 mesačne od novembra do budúcna. Zaostalé výživné, to je to naozaj zaostalé, ktoré tam bolo zadefinované tých 900 eur, lebo čiastočne to bolo platené pred exekúciou. Takže máme tu toto. A zaostalé bežné mesačné výživné na maloletého Petra vo výške 200 s príslušenstvom. Ďakujem za pozornosť.